Hasičský šport v Kysuckom regióne má dlhoročnú tradíciu. K tým, ktorí vedia pripraviť kvalitnú hasičskú súťaž, už tradične patrí aj Raková. V sobotu 29. augusta sa v obci Raková uskutočnila hasičská súťaž o pohár starostu obce Raková. Súťaže sa zúčastnilo viac ako 50 ženských a mužských hasičských družstiev zo Slovenska a Českej republiky. Som veľmi rád, že tento rok sa nám podarilo zorganizovať ďalší ročník súťaže o pohár starostu obce Raková. Táto súťaž je následníkom súťaže o memoriál Ľudovita Heglasa, takže táto pokračuje kontinuálne ďalej. Pohár starostu obce pokračuje druhým ročníkom a súčasne sa tento seriál stáva aj pokračovaním Gorolského poháru v rámci družstiev Moravskoslezského kraja, ktorí si tento rok vymysleli vlastnú ligu, ktorej je 11 kôl a toto je poradí už 9. kolo Gorolského poháru. Súťažiacich je tento rok veľmi veľa, aj keď sme o 12. hodine začali dnešnú súťaž. Máme momentálne prihlásené okolo 40 družstiev a stále ešte súťaže z družstva prichádzajú, takže predpokladám, že okolo tých 40 družstiev sa zúčastní dnešnej súťaže. Je to aj asi vďaka tomu, že náš pohár starostu obce je zaradený do tohto goralského maratónu. Som veľmi rád, že aj tento rok je možné sa spoľahnúť na všetkých členov dobrovoľného hasičského zboru, ktorí svoju prácu odvádzajú dobre nielen v rámci zásahov na ochrane pred požiarmi, ale aj na takýchto súťažach, ako je tá dnešná, a chcem im za to veľmi pekne poďakovať. Za obec Raková štartujú dve mužstva žien a mužstva mužov. No a veľmi som rád, že naše ženy v poslednom čase dosahujú veľmi dobré výsledky, takže dúfam, že im to vydrží a že sa umiestnia možno, že dnes aj na prvom mieste, takže fandím im a dúfam, že im to vyjde. Súťaž mala veľký úspech. Nie len u súťažiacich, ale aj u divákov, ktorí mohli vidieť kvalitné časy v požiarnom útoku. Požiarny útok si vyžaduje rýchlosť a presnosť jednotlivých družstiev a každé zaváhanie či chyba sa odzrkadlí vo výslednom čase. Diváci videli aj niekoľko opakovaných štartov, ale i diskvalifikáciu hasičských družstiev. Víťazmi hasičskej súťaže sa stalo družstvo Horní Žukov Českej republiky. Druhé miesto obsadilo družstvo Dolní Vadičov a tretí skončili hasiči zo Staškova. V ženách ostalo víťazstvo doma v Rakovej. Druhé miesto Dolných Vadičov, tretie miesto obsadil Hrádek.
vnímate? Aká je spolupráca teda s obecným úradom a dobrovoľným hasičským zborom Rakova? Myslím, že tá spolupráca je teraz na dobrej úrovni a som veľmi rád, že pán starosta začal túto súťaž, pretože nám skončil memoriál, ktorý tu bol na Rakove veľmi populárny. No ale tak pán starosta nakoniec po nejakom presvedčovaní menšom pochopil, že jednoducho takéto akcie je treba robiť aj pre tých mladých ľudí a som rád, že sa to ujalo a je dneska vidieť, že opravdu tá účasť tých družstiev hovorí za všetko. Koľko máte tú základňu hasičskú? No, hasičská základňa u nás je asi 83 členov, včetne žien, no ale máme samozrejme zasahové družstvo, vyškolené a sme zaradení v B kategórii hasičských družstiev a samozrejme čakáme teraz na to, čo rozdáva vláda alebo dáva vláda, či sú to financie alebo či sú to hlavne motorové vozidla, ktoré potrebujeme veľmi nutné, či to je cisterna, repas, naše Tatrovky a prípadne jedno dopravné vozidlo. Tak dúfajme, že na budúci rok, keď budeme oslavovať 90 rokov založenia nášho zboru, že tieto vozidlá dostaneme od našej vlády. Teraz už to bolo v poriadku, chalani, ale si to nepokazte. Poďme. Chovatelia v Rakovej si pripomenuli 50. výročie založenia organizácie. V sobotu 1. augusta 2015 si členovia miestnej organizácie Slovenského zväzu chovateľov v Rakovej pripomenuli 50. výročie od založenia organizácie. Členov organizácie a hostí na slávnostnej schôdzi privítal predseda miestnej organizácie Slovenského zväzu chovateľov Miroslav Ondrušek. Pozvanie prijal predseda Slovenského zväzu chovateľov v Bratislave Julius Sabo a predstavitelia družobných organizácií Slovenského zväzu chovateľov a hostia zo Starej Vsi nad Odženíci Českej republiky, Radlin, Třiniec, Čadca, Kysucké Nové Mesto a Žilina. Čo povedať túto chvíľu z mojej strany? V prvom rade poďakovať všetkým, či to bolo vedenie v starších časoch, alebo to dnešné, alebo všetky tie spomenuté, ktoré za tých 50 rokov stihli odviesť prácu v prospech chovateľov a zväzu chovateľov, pretože, jak bolo povedané, šírite dobré meno slovenských chovateľov nielen doma, ale v rámci spolupráce aj v Čechách a v Poľsku. Na čo vám teda mene svojom a mene Slovenského zväzu chovateľov srdečne ďakujem. Čo povedať takúto chvíľu? V jednej tej našej pesničke sa hovorí, čože je to 50. Za tých 50 rokov, ozaj ako bolo naznačené, sa dá toho stihnúť veľa. Veľa razy aj kopec utrpenia, aj so zvieratami, pretože poznáme, že nie je to niekedy jednoduché bojovať a prežiť všetky tie útrapy, ktoré nám občas prinášajú, ale samozrejme konečne to potešenie predsa len snáď, okrem toho, že chováme pre krásu, radosť, užitok a potešenie, nám predsa len tie zverence prinesú. Keď som tak pozeral posledne, čo som mal poskytnutý materiál, pán predseda mi poslal zloženie vašej organizácie, som nesmierne rád, že vo svojich radoch máte pomaly 15 členov mladých chovateľov. Nie všade sa tak darí realizovať aj prácu s mládežou, pretože aj to staré Orságovské, by som povedal, tak
hovoril pán Korsák, Viedoslav ze starých čias, mládež naša, takže určite netreba zabúdať aj na to, že bez tých mladých to jednoducho nejde a treba si vážiť prácu všetkých tých, ktorí s tou mládežou aktívne pracujú. Za obec Raková sa zúčastnil starosta Anton Heglas, poslanci obecného zastupiteľstva, predstavitelia spolkov a zo zakladajúcich členov Augustín Šuška. No tak dnešným dňom sme oslavili 50. výročie vzniku našej organizácie, to je organizácia Raková. No, toto sme slavnostne oslavili s tým, že sme si tu pozvali hosti, s ktorými úzko spolupracujeme. Sú to družobné organizácie z Čiech, Poľska, takisto naše družobné organizácie z Šťace, Žiliny, Kysuckého Nového Mesta, kde sa celkovo zúčastnilo 90 ľudí. Čo sa týka nejakého vytýčenia plánov do budúcnosti, no chceli by sme pokračovať v tomto chovateľstve naďalej, skvalitňovať naše chovy, aspoň tak dobre ako doposiaľ, i keď v dnešnej ekonomicky náročnej situácii je to dosť ťažké, ale budeme sa snažiť a dúfam, že sa nám to podarí aj spoločne s mladými chovateľami. Práve o činnosti za uplynulých 50 rokov podpredseda Slovenského zväzu chovateľov František Chabreček priblížil históriu a vývin chovateľskej organizácie. Založená bola na prvej členskej schôdzi 16.7.1965, kde zvolili prvý výbor v zložení. František Petrek, predseda, Milan Poláček, podpredseda, Emil Bednárik, tajomník, Stanislav Tutka, pokladník, Augustín Šuška, hospodár. Členskú základňu tvorilo 17 obyvateľov obce. Základným cieľom organizácie bolo získavanie mladých perspektívnych členov, poriadanie prednášok o preventívnej liečbe zvierat a predchádzaniu chorobám i samozásobovaniu zvieratami z čistokrvných chovov. Spočiatku dovážali králiky a hydinu z Moravy, čo mal na starosti hospodár Augustín Šuška. Milan Poláček ako okresný registrátor králikov bol z organizácie ako prvý zvolený v roku 1966 do okresného výboru. V rokoch 1984 Slovenský zväz chovateľov usporiadal prvú propagačnú výstavu králikov, kde vystavovali 6 plemien a celkom 126 kusov. V roku 2002 usporiadali najväčšiu oblastnú výstavu s medzinárodnou účasťou chovateľov. Celkom 96 vystavovateľov z Poľska, Českej republiky a Slovenskej republiky vystavovalo 626 kusov zvierat. Najväčšie zastúpenie mali králiky, celkom 32 plemien a 336 kusov. Na čele mestskej organizácie Slovenského zväzu chovateľov v Rakovej pôsobili ako predsedovia František Petrek 1965 až 1992, František Chabreček 1992 až 2004, Ján Slončík 2004 až 2008 a od roku 2008 doteraz Miroslav Ondrušek. V okresnom výbore a oblastnom výbore Slovenského zväzu chovateľov Kysuce pôsobili z Rakovej František Chabreček, Jozef Budoš, Ladislav Liščák a Peter Turiak. Vďaku si zaslúžia mnohí vzorní chovatelia z organizácie, dlhoroční členovia i bývalí predsedovia a starostovia obce. V súčasnosti má miestna organizácia Slovenského zväzu chovateľov Raková 42 dospelých členov a 13 mladých chovateľov. No samozrejme, máme aj mladú základňu, máme celkom nejakých 22 mladých chovateľov. V dnešnej oslavy sa ich zúčastnilo 15, všetci 15 boli ocenení. Čo sa týka spolupráce, no ubúda to, dá sa povedať, že ubúda záujem o rozvíjanie tých chovateľských zručností a schopností, avšak snažíme sa, získavame tu tých mladých chovateľov, či už deti, lebo vnúkov, lebo navštevujeme túto základnú cirkevnú školu a propagujeme medzi nich nejaké tie chovateľské ukážky, a ktorí majú záujem, tak sa
zúčastnila a sú členmi našej chovateľskej organizácie. V diskusii ocenili prácu chovateľov v obci nielen starosta obce Anton Heglas, ale aj mnohí ďalší. Predseda Slovenského zväzu chovateľov Julius Sabo tiež organizácii odovzdal európsku plaketu chovateľov ako najvyššie ocenenie, ktoré miestna organizácia Slovenského zväzu chovateľov v Rakovej získala za zásluhy o rozvoj chovateľov v Slovenskej republike a ktorá je v poradí druhou plaketou udelenou na Slovensku. V závere bolo ocenených 11 dospelých a 15 mladých chovateľov. Udelených bolo 7 plakiet. Vzorný chovateľ Peter Turiak a Ľubomír Krištofík, bronzové plakety Ján Slončík a Jozef Budoš, zlaté plakety Stanislav Honišek, František Chabreček a Miroslav Ondrušek. Čo sa týka príležitosti 50. výročí, tak dostali sme vysoké ocenenia, a to dvakrát vzorný chovateľ, dvakrát bronzová plaketa, dvakrát streborná plaketa a trikrát zlatá plaketa. A čo sa týka uznania ako celkovej organizácie, získali sme európsku plaketu. Je to najvyššie ocenenie Slovenského zväzu chovateľov a získali sme ho na Slovensku ako prvý.